Takže čaute ľudia, dneska ako ste si z názvu videa mohli všimnúť sa budeme baviť a tom prečo si adoptovať človeka, takže výhody a nevýhody adoptovania človeka otroka, takže predtým než začneme my. Dajte odber klasicky a toto video vychádza dosť neskoro, pretože môj otrok si teraz spravil dovolenku, takže ma nechal doma, šapete toto, no ale našťastie ma chodila krmiť a ňuňkať sa so mnou moja teta. Takže aspoň to a teraz budem aktívna častejšie, ale iba ak mi dáte odber, tak poďme na video. Takže prvá výhoda bývania s človekom je, že vám dáva žrať, aj keď niekedy mi príde, že on má nejaké problémy s pocitaním misiek a dá mi málo a nerozumie, že mne jedna miska nestačí, no ale tak je to také nevďačné od neho, ale tak čo už, proste raz nevďačný navždy nevďačný. No a aby som na tých ľudí nebola až taká zlá, tak musím povedať, že ďalšia výhoda je tá, že sa so mnou aj poňuňkajú, ale niekedy ma berú na ruky veľmi často a to není dobré pre mňa, lebo keď spím, tak ma nebude nikto vyrušovať a konec. No ale poďme na temnú stránku. Proste oni nerozumejú, keď dávam jasne, ale že jasne pokým mi dám príklad, aby ste lepšie porozumeli, tak vravím sa mi už konečne daj žrať. Si nepočula, okamžite mi daj žrať a mne je jedno, že je 5 hodín ráno a ja som ta zobudila, spať bude cez den, aspoň ma nebude zrušiť pri mojom každodennom dennom spánku a obe budeme spokojne. No ďalšia nevýhoda adopcie človeka je, že proste akože zabudajú, kto je proste se v domu, akože keď si oni niekdy namyslajú, že oni rozhodujú, no akože to je nejaký opak rozmyslania, lebo ja akože neviem, že ko si oni myslia, proste ja som se v domu a nikdy sa to ani nezmení, takže to treba respektovať. No a posledná vec v tejto časti je výhoda a je toto, že dávajú mi veľkú pozornosť, čo potrebuje každá mačička aj kocúrik a hlavne aj takáto celebrita ako som ja, no a to je od nich dobre a keď ma zobudia alebo vyrúžia počas jedenia, tak potom mi dávajú pozornosť a vynahradzujú to hladkaním a dvojitou večerou. Že ďakujem, že ste toto video dopozerali až sem, dajte samozrejme odber a keďže sa chystám natočiť video, čítam vaše strašidelné príbehy, tak mi ten vás napíšte do komentárov a budete v mojom videu, čo je podsta, takže sa vidíme u ďalšieho videa. Čauky.